Už po 20-krát v piatok zaplavili slovenské ulice žlté narcisy. Každý, kto si ich pripol na svoj odev, vyjadril podporu a spolupatričnosť s ľuďmi, ktorí bojujú s rakovinou. V tento deň vyšli do ulic tisícky dobrovoľníkov. Ja som onkologická pacientka už 20 rokov a chodím tu stále do nemocnici, tak pokiaľ môžem, pokiaľ zdravie mi dovolí, tak prídem tu. Môj oco zomrel na rakovinu a môj dedo tiež, takže dosť mám k tomu takýto vzťah, viac menej. Myslím si, že je to pre dobrú vec a keď môžem takouto formou pomôcť, tak prečo nie? A ja som prekvapená, že sa našlo toľko ochotných ľudí. Ale je aj dosť ľudí, ktorí len tak prejdú okolo, ani si nás nevšimnú. Deň narcisov sa už tradične koná v jari, jeho symbolom je žltý narcis. Na to je dobrý vlastne ten deň narcisov, že sa pripomenie ten závažný fakt, že 20% ľudí u nás zomiera na onkologické ochorenie, pred rakovinou sú len srdcovo-cievne ochorenia. Pripnutím žltého kvietku vyjadrujeme onkologickým pacientom, že nie sú vo svojom ochorení sami, že ich boj sa týka nás všetkých. Tatko bol onkologický pacient, takže rada prispievam každý rok. Tak je to pre dobrú vec, je to na onkológiu. A ja som prispela na deň narcisov malou čiastkou. A prispievame každý rok pravidelne. Každý rok sa onkologické ambulancie zaplňajú aj novými pacientmi. Bola som na operácii júna, už jari všetko i chemo. Zatiaľ je to dobre, chvála Bohu. Stále, keď niečo také, tak ja to podporím. Hoci nejaká taká akcia je, tak sa snažím. Treba si pripomenúť vlastne, že máme zodpovednosť hlavne sami za seba. Že sa musíme starať my o našich blízkych, o seba. A potom to bude aj snáď troška lepšie. Medzi najčastejšie ochorenia patria nádory pľúc a prsníkov. A u mužov aj už je nádory hrubého čreva. Teraz v poslednú dobu strašne veľa nových karcinómov pankreasuje. To je taká metla, lebo to je zlá choroba. Cieľom Dňa narcisov je vniesť problematiku boja proti rakovine, ako aj pravdu o súčasnom postavení chorých na Slovensku. Myslím, že tunak pod Tatrami máme teraz napríklad veľmi dobrú chirurgickú liečbu onkologických ochorení. Na chirurgickom oddelení v Poprade je nový pán primár, ktorý má dlhoročné skúsenosti s onkologickými ochoreniami. Je veľký špecialista, takže to je šanca pre tých ľudí, ktorí tu bývajú. Výnosy zo zbierky pomáhajú dlhé roky onkologicky chorým pacientom a ich rodinám. Za predchádzajúcich 19 rokov sa takto podarilo vyzbierať vyše 10 miliónov eur.